Ahojte, v tomto videu sa ide viazať rodinec pakomára. Začneme tým, že si červenú nitku upevníme na háčik. Zaistíme. Ostrihneme prebytočný koniec. S nitkou sa dostaneme až dozadu. Niekde sem. Zo pár hodinov naspäť. Ďalej si z pierka vytrhneme zo 3 zo 4 štety, ktoré si upevníme na zadoček. Zaistíme. A necháme tak. Ďalej budeme potrebovať odriapané pavie pierko. To si spravíme tak, že obyčajné pavie pierko si takýmto pohybom odriapeme, až kým na ňom neostanú žiadne chlopky. Pierko máme odriapané. Ďalej si ho pripevníme k háčiku. Potiahneme ho trochu dozadu. Nitkou sa dostaneme dopredu tak, aby nám neostali žiadne čierne viditeľné bodky. Odriapaným pavým pierkom začneme kružkovať. Rovnomerne. A vpredu si ho zaistíme. Prebytočný konček odstrihneme. Ďalej si celé teličko musíme zalakovať. A počkáme, kým nám zaschne. Keď máme lak zatuhnutý, zoberieme si takúto fóliu, ktorú pripevníme k telíčku. Prebytočný konček vpredu si odstrihneme. Ďalej si zoberiem takýto dubbing a trochu si dám na niť. Zo párkrát obkružkujem. Ďalej si fóliu zoberiem a pretiahnem dopredu, kde ju zaistím. Prebytočný konček si zase odstrihnem. A na špičke urobím uzlík. Nitku si môžeme odstrihnúť. Ušku nesmieme zabudnúť vyčesať a upraviť si ju podľa seba. Fóliu si môžeme kľudne čiernou centrofixkou nafarbiť. Mušku máme hotovú, už nám ju stačí iba zobrať a otestovať pri vode. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a do komentáru napíš, ako ju vieš ty.